Vážení športoví priatelia, príjemný piatkový večer. Po dvoch mesiacoch sa opäť hlási o slovo Športové žihadlo. Bude venované futbalu. Zimná príprava Fortunoligového A mužstva MFK Zemplín Michalovce sa nezadržateľne chýli k svojmu záveru. V čase premiéry tejto diskusnej relácie budú ostávať už len necelé 2 dni do úvodného jarného zápasu, v ktorom Michalovčania doma nastúpia proti Slovanu Bratislava, takže naozaj už tá odveta silno klope na dvere a teda opäť sa otvoria brány futbalových štadiónov, opäť fanúšikovia budú všetko naplno prežívať. Samozrejme, všetkému tomu predchádza zimná príprava, ktorá je plná zaberačiek, dejú sa zmeny v kádroch jednotlivých tímov, výnimkou neboli ani Michalovce. Vrátime sa na chvíľku aj k jeseni. Tá síce skončila už dávnejšie, ale mala v sebe niekoľko fragmentov, ktoré si stojí pripomenúť, ktoré stojí za to pripomenúť, ku ktorým sa oplatí vrátiť. Tak poďme najprv k tým rôznym pohybom v kádri, lebo tu ľudí najviac zaujíma. Povenujeme sa najprv veciam, ktoré sú už dlhšie známe, ale troška ich rozanalyzujeme, aby sa možno fanúšikovia o tom dozvedeli viac. Tak okrem iného skončil aj Miroslav Božok, ktorý z núdzecnosť hrával na kraji obrany. Predsa len ono to už bolo na spadnutie, lebo vlastne už Miro v lete uvažoval o skončení aktívnej činnosti. Funkcionárom sa ho podarilo zlomiť, takže pán tréner, mali ste radosť z toho, že ešte tú jeseň potiahol v Michalovciach? Tak určite radosť tam bola. Ja som s ním osobne hovoril, prejavil záujem pomôcť Michalovciam, tak som bol rád, že sem prišiel. Počas jesene tam boli také myšlienky, že by to chcel ukončiť, ale som rád, že to potiahol až do konca. Škoda ho, no. Ale tak sa rozhodol, ako rozhodol a treba to rešpektovať. Tak Miro na jeseň vynikol v prvom rade tým, že šíril pozitívnu energiu v šatni, burcoval predovšetkým najmladších spoluhráčov. Na strane druhej, a to nie je len môj názor, ale aj názor viacerých fanúšikov, už to možno po tej futbalovej stránke nebolo ono. Áno, hral na netypickom poste, ako sme spomínali, to treba zdôrazniť, ale už bolo cítiť, že možno to ťaha nad rámec toho, ako to chcel, že predsa už tá forma možno nebola 100%. Tak možno, že tá forma nebola 100%, ale ja takých hráčov v kabíne potrebujem a Miro toho dozdal do kabíny, všetko do mužstva a bol veľmi potrebný. Ja som to videl najmä tých vzťahoch, áno, bol jeden so Žovčákom skúseným hráčom a veľmi pomohol tým druhým a ja si myslím, že jeho škoda, taký typ by som potreboval možno aj teraz, aby sa zomkla tá kabína a to bol nenahraditeľné, si myslím, v týchto veciach. Martin, vy s Mirom máte aké vzťahy? Tak super, my sme, keď sme boli aj niekde na sústredenie alebo tak sme si vyšli do mesta, takže aj s Igorom a v šatni to bol jeden profesionál, ktorý nám hovoril, že čo ako máme robiť a stále nás pozbudzoval, hovoril, že hore hlavy, hoci niečo nevidie, tak nebol vôbec taký, že nás začal na nás vrieskať, že prečo nie, ale stále nás vedel pozbudiť. Áno, ja som ešte samozrejme zabudol na jednu dôležitú vec. Mojimi hostiami dnes v štúdiu sú tréner MFK Zemplín Anton Šoltis a hráč tohto klubu Martin Kostelník, to aby sme dali oficiáli tam za dosť takto v úvode, našťastie ešte v úvode. Áno, tam sa udial v závere jesene aj taký incident v Zlatých Moravciach. No, keď sa na to pozeráme s odstupom času, s odstupom 3 mesiacov, vlastne absolútne sa nedokázalo, že by Miroslav Božok rasisticky urážal hráča Zlatých Moraviec Mateusa. Za to Miro bol práceneschopný viac ako týždeň za tú ranu, čo dostal od neho do hlavy, takže realita ukázala, že asi skôr ten Miro Božok mal pravdu ako Mateus. Tak ja stojím úplne za Mirom, áno. My sme sa rozprávali hneď po zápase aj počas týždňa. Tam neviem, čo disciplinárka riešila, tam to bolo jasné a toto, čo vyriekla, že aj Miro dostal trest, to je absolútne. On 2 týždne nehral. Potom sa dostal z toho a potom disciplinárka zastavila činnosť, tak z toho som bol vtedy v šoku, lebo myslím si, že hráč domáci, ktorý niečo odkrútil, jednak domácej súťaži aj v zahraničí príde a na základe nejakého tvrdenia iného hráča, keď to nie je pravda, bolo tam štvrtý rozhodca. Tie fakty svedčili pre Mira a disciplinárka rozhodla tak, ako rozhodla, tak ja som z toho poviem pravdu v šoku, lebo to by sme mohli po každom zápase niekoho obviniť, alebo niekto môže niekoho obviniť, že ma urážal nejako, ale dokážte to a to sa neprejavilo a nedokázalo. Áno, čiže môžeme pokojne povedať, že Mateus si zrejme vymýšľal. Božok skončil s aktívnou činnosťou, jednak áno, svoje zohral aj incident s Mateusom, o ktorom sme sa tu teraz bavili, ale v
prvom rade preto, lebo prakticky tej vrcholovej futbalovej kariére sa venoval dlhých 15 rokov, no. Väčšinu času strávil mimo rodiny a už chcel byť pri nej, už chcel naplno vychutnať teplo rodinného Kozubu, takže toto bol hlavný motív toho, prečo už nebude na vrcholovej úrovni naháňať futbalovú loptu, ale ako Mira poznáme, on si určite podľa mňa ešte nejakú nižšiu súťaž zahrá, neverím, že by úplne ostal bez futbalu. Skončil aj krajný obranca Alexander Sviarčinský. Tu tiež treba povedať, podľa môjho názoru, že nenaplnil očakávania. On tu už hrával za trénera Stanislava Grigu v 2016 roku. Vtedy, priznám sa, na mňa, ale aj na priaznivcov futbalu pôsobil lepším dojmom, nenadviazal na to. Druhú polovicu jesene vynechal pre zranenie členka, ale ani veľmi nechýbal. Dali sme tam Martina Kolesára, nášho odchovanca, a ten dal na neho prakticky celkom zabudnúť. Tak na Alexa, dá sa povedať, to bolo moje odporúčanie, ja som ho chcel, lebo áno, od Stana Grigu, jak sme tu boli spolu, vtedy hral dobre, vtedy som si na ňo aj spomenul, že by potrebovali sme krajného brancu. Tak som ho tu stiahol, ale áno, myslím si, že jeho kvality sú vyššie, ako ukázal počas jesene, a preto keď tam naskočil Martin Kolesár, tak si myslím, že nebol tam žiaden rozdiel, a preto, dá sa povedať, sme sa s ním rozlúčili. Ale Alexi bol toho vedomý, ja som sa s ním bavil na túto tému, je si toho vedomý. Je to rozumný chlapec, to je futbal, futbalový život to prináša. Nepresvedčil, nedarilo sa mu, malo to možno iné pozadie, ale to nebudeme už rozmazávať, takže sme sa rozlúčili a prajeme mu všetko dobré. Takže pravý kraj obrany už bude bez neho definitívne. Jakub Gríč urobil zásadný krok vo svojej aktívnej činnosti. Odišiel k našim severným susedom do Sadečia Nový Sonč. 6,5 roka prakticky strávil v kategórii dospelých. Myslíte si, že urobil správne rozhodnutie? Lebo názory sa rôzne. Jedni hovoria, že ešte mohol vyčkať, druhý, že odišiel v pravý čas. Je to ťažké povedať, kedy treba odísť. Ja si zase myslím, že urobil najsprávnejšiu dobu, to prišlo. Z môjho hľadiska bol tu už dlhý čas, adaptoval sa v základnej zostave, a keď príde ponuka, to je cesta Michaloviec, áno. Každý by si to predstavil možno ináč, aby tí hráči lepšie tu ostávali, aby ten kolektív stúpal, ale pokiaľ to nebude finančné zabezpečenie také kryté, aby sme si to mohli dovoliť, tak musíme sa pozerať na to ináč, a tých hráčov potrebujem posúvať inde. Prišla ponuka, ja si myslím, že to bolo pre ňo pravý čas, je širšej, respektíve dostal sa aj do vyššej nominácie 21. Takže ja si myslím, že je to pravý čas, a môže sa ešte odraziť aj od toho Poľska ďalej, pokiaľ sa mu bude dariť a bude mať kvalitné výkony. Sebecia Nový Sonč je účastník najvyššej poľskej súťaže extraklasy, myslím, že po jesení mu patrila 14. priečka. Ano. Martin, vlastne Kubo je z vašej generácie, vy ste tá partia, ktorá pred skoro 6 rokmi na medzinárodnom dorasteneckom turnaji Michalovce Cup zdolala slávny Juventus Turín. Takže ono sa to už pomaličky rozpadáva. Ešte ste tam vy, Dodo Turík, myslím, že Maťo Regali, ale už Kubo Gríč nie je jediný, kto z tejto skupiny odišiel. Takže pomaličky sa to rozpadáva. Mám tomu rozumieť možno aj tak, že snáď aj vy už v lete niekde zamierite? Tak asi sen každého futbalistu je ísť do niečoho lepšieho, do sveta futbalu, lebo keby to preto nerobil, tak je to zbytočná práca. No a ja stále verím, že sa niekam posuniem, takže dúfam, že v lete, možno v zime, možno na ďalšie leto, ale tak ja verím, že čo najskôr. Áno, samozrejme, ambície mladých futbalistov sú známe, že sa chcú neustále posúvať vyššie. Poďme k futbalistom, ktorí dlhodobo pauzovali pre zranenia. Keď sme na začiatku zimnej prípravy robili príspevok z vášho úvodného tréningu, tak ste hovorili, že Tim Matič trénuje s úľavami. Postupom času sa to zmenilo. Absolvuje už tréningový proces v plnom rozsahu? Už je v plnej záťaži asi 3 týždne. Dá sa povedať, že áno. Tam len úľavy, aby to koleno sme nepreťažili, lebo nemal ten individuálny plán. Respektíve neodrobil všetko, čo mal, tak sme to tých 10 dní štartovacích trošku zvolnili a potom sa pridal k mužstvu. A pevne veríme, že bude platný v útočnej fáze. Veľkým smoliarom bol stoper Ladislav Šosták. V lete prišiel z druholigového Bardejova. Zranil sa hneď v úvodnom kole na trávniku Nitry a prakticky celú jeseň nehral. Ale do zimnej prípravy sa plnohodnotne zapojil. V akom je momentálne stave? Sú už jeho zdravotné? Zranil sa majstrako, zranil sa
pri regenerácii, tak. Dá sa povedať, áno. Takže tam si trošku natrhol šľachu alebo úpon pri achilovke. Tak to bolo dlhodobé zranenie. Čakali sme, že to bude kratšie, ale život nám ukázal, že to bolo dlhé. A Laco už začínal na jeseň, ale nešlo to. Opúchalo mu to a tak sme mu dali voľno, aby sa pripravil do, aby od januára začal naplno. A zatiaľ dúfam, že to, mu to vydrží a zatiaľ je v plnej záťaži od začiatku prípravy. Nešťastne sa zranil v jednom zo zápasov brankár Matúš Kira, takisto v prvej polovici januára plnohodnotne zasiahol do tréningového procesu, takisto Kiri. Je už zdravotne fit? Kiri, áno, tam ale nuľavy nejaké zo začiatku takisto, aby to rameno vydržalo, ale teraz už je v plnej záťaži, odchytal aj celú minútaž zápasov, takže v poriadku. Na ňo sa už dívame ako na zdravého hráča. To je vynikajúca správa. V úvode zimných tréningových zaberačiek sa tu objavili rôzni hráči. Také určité očakávania možno na začiatku boli od Olega Višňovského, najlepší kanonier 3. ligy Východ v drese Sniny, ale on pomerne rýchlo skončil. Aké boli hlavné príčiny? Tak Olega sme si vyhľadli, lebo dal aj proti nám v pohári, dal gól, áno, a jeho štatistiky na 3. ligu sú dobré, respektíve vynikajúce. Tak sme ho chceli vidieť v tréningovom procese. No, zranil sa, áno, po 2 týždňoch mám taký pocit, že jeho achilovka buď nezvládla záťaž, alebo mu opúchala a nemohol nastúpiť v prípravnom zápase, lebo sme ho chceli vidieť v prípravnom zápase. No a potom, dá sa povedať, na jeho naliehanie, alebo povedal, že chce skúsiť, má nejaké veci, že keď sa dá dokopiť, že má niečo v Nemecku alebo v Rakúsku nižšej súťaži, tak som mu povedal, že nech ide skúsiť a uvidí, že čo bude, my ho budeme sledovať. Nebraníme sa my ceste z nižších súťaží, chlapci, keď majú niečo do seba alebo v niečom sú výnimoční, tak by sme sa na nich pozreli, prípadne ich angažovali, ale zatiaľ sme v tom štádiu, že Oleg sa chcel skúsiť to niekde inde, neviem, akom je to štádiu, či sa už vrátil alebo je zdravý, takže uvidíme, či sa vráti do Sniny alebo bude niekde inde osťovať, tak uvidíme. Objavil sa aj Argentínčan s norským pasom Nico de la Peña. Takisto už ho nevidím v zostave, už o ňom nepočuť. Kedy sa pobral preč? Tak Nikolasa sme pred sústredením, dá sa povedať, vyradili. Áno, je to hráč, ktorý futbal hrať vie, je to mladý hráč, ale potrebujeme niečo iné. Áno, takých našich máme dostatok a ten hráč potrebuje hrávať možno nižšiu súťaž a nemá ligové parametre ešte. Takže pozreli ste sa na neho objektívne. Potom takisto exotická posila z Konga, ofenzívne ladený Kupolonga. Takisto možno skôr sa stihol popozerať po Michalovciach, už ho tu nebolo. Tak mali sme od neho väčšie očakávania. Ja čo som videl tie videá, alebo na základe nejakých videí si pozývame hráčov, tak v tých videách vyzeral oveľa ináč, oveľa lepšie. Ano, treba si povedať. A možno, že aj tá zima pre neho, neviem, v akom stave bol, áno, tí hráči možno už netrénujú nejaký čas, keď prídu do tréningového procesu, trénoval s nami týždeň, potom nastúpil na ten prvý zápas. Proste to je futbalový život, niekedy máte jednu šancu, musíte ju využiť, musíte byť na ňu pripravení a my sme nemali čas skúšať, my tu máme svojich útočníkov, s ktorými pracujeme a keď chceme dodnes vyššiu kvalitu, tak ten hráč má možno šancu v jednom zápase maximálne 2. Áno, nemáme dostatočný priestor na to, možno, že by sa prejavili tí hráči, ale na to nie je čas. Hovorili ste, že pri sledovaní videa na vás pôsobilo lepším dojmom. Nie je žiadnym tajomstvom a deje sa tak aj v iných športoch, že tí manažéri účelovo zostrihajú len tie vydarené pasáže u tých hráčov a hráčok. A potom, keď si to pozeráte, tak máte dojem, že tu prišla nejaká obrovská posila, ale až toho človeka vidíte priamo na placi, odrazu nastáva obrovské sklamanie. Stalo sa vám to ako trénerovi už viackrát? Čo sa týka videí, nie, pretože mne manažer môže poslať, alebo manažer môžu poslať zo strany. Ja si pozerám celý zápas, sú na to teraz prostriedky, takže ja si pozriem celý zápas, iné zostrihy, aby som mal o tom hráčovi prehľad. Nie len z jednej strany, ale aj zo svojej strany. Samozrejme, to je veľmi dôležité. Aby ste mohli mať ucelený pohľad. Martin, aké to je, keď prídu noví hráči do zabehnutého kolektívu, keď sa tu objavia, ako sa k ním správate, akým dojmom oni pôsobia, ako to má celú atmosféru. Hlavne cez zimnú prípravu, keď to tu vyzerá ako na autobusovej stanici, keď si hráči podávajú kľúčky, jedni neúspejú, druhí prichádzajú. Čo to robí s tým zabehnutým kolektívom? Tak myslím, že kolektív každého príjme rovnako. Myslím, že my sme dobrý kolektív, ktorý pomôže tým novým hráčom. No a už je iba na nich, či sa ukážu a presadia, alebo nie, tak myslím, že tu nemajú problém sa ani spriateliť, ani s podmienkami. Takže myslím, že my ich príjmeme veľmi dobre a
môžu sa na nás obrátiť stále. Obrana naďalej zostáva Achillovou pätou a to prosím pekne sú už fakt len pomaly pár dní do zápasu so Slovanom. Tie kraje sa nám nedali riešiť. Čím to je, že do ostatných formácií funkcionári dokázali získať hráčov a tie kraje obrany prakticky ostali bez výsledku? Tak hľadáme vyššiu kvalitu, ako máme svojich hráčov, áno, a to je dosť ťažké priniesť takú kvalitu do tých možností, ktoré máme. To je fakt a s tým musíme pracovať. No a ja verím, že sa nám to ešte do konca toho prestupového okna niečo podarí dotiahnuť, lebo máte pravdu, tie kraje obrany tam nám horia. Vieme to zalepiť, zaplatať na 1-2 zápasy, ale nie je to práve Orechové, čo by sme si vedeli predstaviť, tak ja verím, že ešte niečo príde. To prestupové okno trvá do záveru februára, čiže relatívne až tak veľa času nemáme, ak si zoberieme, že už je takmer polovica februára. No je to tam vlastne také, že na pravom kraji máme Maťa Kolesára a z tých pravých krajných obrancov nefalšovaných už nikoho. Ano. To isté ľavý kraj, máme tam Miňa Šimčaka, ale už žiadného iného typického ľavého obrancu. No, prakticky my tam nemáme na kraji obrany žiadnu alternatívu. Ak sa niekto z tých hráčov zraní alebo bude vylúčený? Tak do pravej obrany ešte by sme to vedeli. Maťo by to vedel zaplátať. Takže ja sa divne pozrel. Ešte áno. Tak my vieme, že mu to nesedí ten post, že radšej sa cíti vyššie, ale čo sa týka, keď vychádzame z toho, čo máme, tak by to vedel, ale na ľavej strane by to bol problém. Tak preto vravím, že ešte musíme niečo priniesť a ja verím, že sa nám podarí do toho konca. Pozeral som si zostavy MFK Zemplín v prípravných aj majstrovských stretnutiach. No tam už na tých krajoch hral naozaj kdekto. Už dokonca by bolo možno aj zaujímavé zistiť, kto tam ešte nehral. Čiže vy ste už vyskúšali nespočetné množstvo možností. Tak ešte si viem predstaviť tam nejakého vyskúšať, ale tých prípravných zápasov už nie je toľko, dá sa povedať, že je len majstrák. Tak áno, nie každému to sedí a tá alternatíva Martina Kolesára, keď sa zranil, tak tam, poviem pravdu, mal som niekedy myšlienky, hoci aké, čo sa týka hráčov. Ale snažím sa z hráčov vyťahnuť to, čo je v nich dobré, áno. A samozrejme, nie stále to vyjde, lebo niekto musí hrať na tom pravom kraji. Takže hľadáme, kto je z tých hráčov, ktorých máme k dispozícii, asi tak pozične najlepšie, a aby to vyšlo, no, aby sme ten zápas dotiahli do víťazného konca. Tam veľa závisí od herného systému. Vy už aj v majstrákoch a následne aj hodne v príprave ste skúšali dva systémy, 4-1, 4-1 a 3-5-2. Čiže asi aj veľa závisí od herného systému, kto vlastne na tých krajoch bude, akým spôsobom tam tí obrancovia fungujú. Tak práve preto, že nemáme tie kraje, tak sme vychádzali a chceli sme od začiatku prípravy skúšame ten druhý systém 3-5-2, je to trošku náročnejší systém aj na trénovanie. Ale skúšame to, lebo aj koniec jesene nám tak vyšlo, že sme museli na to zareagovať a takisto, pokiaľ sa nám podarí priťahnuť tých dvoch krajných hráčov, bolo by ideál, keď jedného môže nastať situácia, že sa zrania, aby hráči boli pripravení na tie hráčske funkcie, lebo sú iné ako za systému 4-3-3, respektíve 4-1-4-1, lebo u mňa je to 4-3-3. Takže preto to skúšame a preto aj sme modelovali tie prípravné zápasy v 3-5-2, aby hráči ako jak aj Kosťo a iní hráči, tam sa mení funkcia, aby si to skúsili, aby vedeli reagovať na to, keď príde tá situácia, ako reagovať na tie situácie herné, ktoré vznikajú v zápase. Došla aj exotická posila na post štítového záložníka miesto Jakuba Griča, Tsubasa Nishi, dúfam, že som povedal správne jeho meno. Japonec, prvý Japonec nie len v histórii michalovského futbalu, ale aj Fortuna Ligy. Čo také ste si z neho zatiaľ zapamätali? On je tu približne mesiac, má nejaké také dominantné črty, typické pre Japoncov, alebo v čom je iný ako väčšina kolektívu? Má on nejaké svoje osobitosti, povahové, ľudské? Tak oči hlavne. No a tak neviem, hlavne nás na ňom podľa mňa zaujalo to, že vie rozprávať po poľsky, po anglicky, takže dá sa s ním dohovoriť hociako. No a myslím, že je to v pohode chalan, takže dá sa s ním porozprávať všetko. Prišiel z poľskej legie Varšava a vytvoril tu už takú mini úderku z tohto klubu. Máme tu Matiča, Suleja a už aj teda ten Tsubasa Nishi je tretí v poradí. Poďme do zálohy. Uradujúci majster zo Žiliny,
triedil káder, dá sa povedať, a tí, čo sa tam nezmestili, tak ich poslal kdekade na hostovania. A ušlo sa aj Michalovciam, ktoré majú so Žilinčanmi dlhé roky dobré vzťahy. Už viacero hráčov z Poddubňa tu hostovalo v minulosti, napríklad aj Michal Škvárka svojho času, pred 6 rokmi ešte za trénera Petržalu. Došiel Jan Skaukas, litovský futbalista, čo k nemu povedať, vaše pocity z neho? Tak je to krídelný hráč, vie hrať aj vpravo, aj vľavo, čož konkurencia do týmu je, som privítal, lebo mali sme tam len dvoch hráčov, Kostia a Reggieho, po prípade Žofa by tam vedel alternovať, takže tie kraje nás trápia nielen dole, ale aj hore, takže ja som rád, že prišiel. Je to mladý chlapec, 98 ročník narodenia, takže má to pred sebou, vieme, že na lopte je silný. Samozrejme, možno nejaké taktické veci sa budeme musieť zžiť s kolektívom, ale na lopte je v poriadku, rýchlostný typ hráča, taký dravý typ, tak také niečo potrebujeme a uvidíme. Príležitosť dostane a uvidíme, ako sa znovu naloží. Myslíte si, že bolo rozumné angažovať Roba Kovaľa? Áno, je to srdciar, v Michalovciach odohral pekné roky, ale angažmán Dukle Praha mu pre početné zranenia nevyšiel. Prakticky za 4 roky odohral iba 17 majstrovských stretnutí, čo je menej než málo. Prišiel sem, zranil sa už po niekoľkých dňoch, potrhané väzy v členku, vieme, že úvod jary už nestihne. Čiže malo to zmysel, myslíte si, lebo dokonca ja si osobne myslím, že vzhľadom na tie obrovské zranenia, ktoré už mal, že kto vie, ako dlho ešte potrvá tá jeho aktívna kariéra, on už tie nohy má strašne zničené, ale hovorím, funkcionári tak rozhodli, prišiel, ak by bol zdravý, bol by veľkou posilou. Vy to ako vidíte s ním? Ja sa na to dívam inač. Michalovce pomohli jemu, on pomohol Michalovciam, keď odchádzal, a teraz sa na to dívame tak, že sme mu chceli pomôcť a vzájomne si pomôcť. Trénoval už od minulého leta, bol v tréningovej záťaži, vydržal, hral nejakých zo pár zápasov, má odohratých. Takže ja sa na to dívam úplne ináč. Ten hráč má niečo odohraté, aj keď málo za tie posledné roky. Ale je to hráč Michalovec, je to srdciar a to sme potrebovali, aby prišiel do kabiny niekto, keď už sem niekto má prísť, lebo to je Michalovská taká filozofia, aby tí hráči, ktorí odišli a momentálne sa im nedarí, majú nejaké problémy, tak ich vieme stiahnuť naspäť im zas pomôcť v reštarte, ale aby sme si pomohli vzájomne. No. Takže z toho hľadiska ja sa pozerám na to. Škoda, bolo vidieť na ňom, že má chuť hrať fotbal, odohral len, dá sa povedať, 50 minút, 3 tréningy mal s nami. Takže škoda ho, lebo bol tam potenciál veľký, ale samozrejme, pokiaľ budú ho limitovať tie zranenia, tak to nebude vyzerať dobre. Ale zas verím, ja sa zas pozerám pozitívne na to, že keď sa vyzdravie, čož uvidíme, ako bude dlho trvať tá rekonvalescencia, alebo tie potrhané členky, väzy v členku, to môže to byť 8-10 týždňov, uvidíme. Ale verím, že sa z toho dostane a že jeho hlava bude pracovať tak, že ten fotbal ešte chce hrať, lebo u neho je najdôležitejšia hlava. To mentálne nastavenie na to, lebo to po 4 rokoch toľko trápenia človeka mu až je ľúto, že toľko musí bojovať so sebou, ale to je fotbal a ja verím, že to dobre ho ešte len čaká. Samozrejme, Robovi z celých sil držíme palce a pevne veríme, že sa opäť plnohodnotne vráti na trávniky. Robert Kovaľ pochádza z Humeného, v meste pod Vyhorlatom sa narodil a trvalo žije aj Martin Kostelník, takže do akej miery ste s Robertom Kovaľom kamarát? Tak sem tam sme si aj napísali, keď bol v tej Dukle v Prahe, keď prišiel, stále sme zašli niekam na večeru na koláčik, takže ako kamaráti sme dobrí. No tiež ma to potešilo, že prišiel, lebo nemusel by som chodiť sám na tréningy aj tak, takže by som mal nejakého parťáka, škoda fakt toho zranenia, ale všetci chlapci mu držíme palce, dodávame tú morálnu podporu a dúfame, že sa vylieči čo najskôr. Prišiel aj útočník David Kurminovský z Poľska, ale znova je to posila, ktorá má len 18 rokov. Tých mladých my tam vpredu máme strašne veľa. Ale predsa, no, veď samozrejme, ešte sme ho nevideli hrať majstraku, môže prekvapiť, môže sypať góly. Čiže samozrejme lotéria ešte zatiaľ v tomto prípade. Aj keď ten mladý vek už čo to môže napovedať, že asi to nebude vždy podľa predstav. Tak je to považovaný jeden z najväčších talentov v poľskom futbale, čo sa týka mladých hráčov. Odohral nejaké zápasy v Lechu Poznaň za druhé mužstvo. U neho je výhoda, že môže hrávať ešte za dorast. Takže z toho hľadiska, aj keď by ešte zo začiatku nenaskakol, uvidíme, lebo šancu dostane, ako sa jej chytí. Tam je v tom, že vie pomôcť aj nášmu dorastu, uvidíme. Šancu dostane Váčku a keď sa jej chytí, lebo je to hráč, ktorý vie dať gól,
vie dať z jednej šance gól a to takých hráčov nie je veľa, takže uvidíme na ňom, ako sa tej šance, keď príde, chopí. Troška odbočíme, starší dorastie v zlej situácii, pred posledným Bardejovom má iba jednobodový náskok v najvyššej súťaži starších dorastencov. Potrebuje sa stoj, čo stoj zachrániť, tam sa berú bodové koeficienty, v tom priebežnom hodnotení majú Michalovce druhý najnižší koeficient, čo je veľmi zlé. Do akej miery budete vypomáhať staršiemu dorastu hráčsky? Tak máme tam, zo mnou trénujú štyria dorastenci, takže tí, čo sa nedostanú do nominácie a bude možné, tak samozrejme pomôžeme, lebo je to klubová záležitosť a zachovanie prvej ligy dorasteneckej je priorita, ale až po Ačku, dá sa povedať. Pochopiteľne. Odohrali ste 8 prípravných stretnutí s bilanciou 2 víťazstva, 2 remízy, 3 prehry. Vyskúšali ste si rôznych súperov, napríklad druholigistov Strebišova a Bardejova, ale aj účastníkov najvyšších súťaží. Mezokodvešť z Maďarska, Górnik Zabrze, Ostrava, Tšinec a tak ďalej. Rôzne výsledky boli. A čo mňa zaujalo, že vy ste niektoré stretnutia vyložene využili na to, že ste hráčov dali na iné posty, než na aké sú zvyknutí. Čo ste sledovali týmto experimentom? Toto je to presne ten iný systém, aby sa tí hráči žili s tým, že tá funkcia je úplne niečo iná ako v tom jeho zaužívanom systéme. A nechcem povedať, že výsledok nebol dôležitý. Výsledok je stále dôležitý, ale keďže sme prechádzali alebo vychádzame z momentálnych možností klubu alebo tímu, tak niektoré zápasy sme fakt sledovali len to, aby tí hráči sa žili s tou funkciou, ktorú majú v inom systéme a aby sa učili v nej pracovať. To bude veľmi dôležité v majstrovských zápasoch, keď budeme musieť zareagovať. Rozmýšľame dopredu, možno, že rozmýšľame zbytočne, ale musíme byť na to pripravení, takže aby sme boli na takéto situácie pripravení. A vravím, uvidíme. Tí hráči si musia zvyknúť, je to niečo iné, pracovať v inom systéme, ako sme zaužívali pracovať. Čo bolo zaujímavé, to tréneri iní nezvyknú robiť, že vy ste pochválili chlapcov aj za víťazstva na druholigistami Strebišova a Bardejova, že vlastne ocenili ste to, že splnili úlohu favoritov, že bolo vidno dominanciu nad týmito súpermi, čo nemusí byť vždy samozrejmosť, takže aj toto si ceníte. Tak máme nejakú filozofiu, chceme vyhrávať každý zápas, a aby tí hráči dali do toho zápasu aj pripraveného všetko, či je to druhá liga, či je to prvá liga. Áno, generálka proti Lokomotíve herne nevyšla až tak po takej stránke, ako sme si predstavovali, ale ten výsledok bol víťazstvo, trošku šťastlivé, áno, ten výkon ale nebol taký, aký sme chceli. Ideálne je mať herný výkon a víťazstvo, nie stále sa to podarí, ale v lige bude dôležité víťazstva, respektíve výsledky a s tým ohľadom prihliadame aj k tomu, ale samozrejme, niektoré zápasy, ktoré nevyšli, tak my si to rozoberieme v kabine, respektíve tých hráčov, ktorí nehrali až tak, ako si predstavujeme, tak si to rozoberieme. A aby sme tých hráčov posúvali, to je cieľom. Na začiatku zimnej prípravy bolo povedané z úst funkcionárov, že posledný prípravný zápas tú generálku s Lokomotívou Košice odohráme na umelej tráve v Michalovciach. Napokon bol dejiskom zápasu Vranov nad Topľou. Hovorí sa, že umelá tráva po 10 rokoch nepretržitého používania už nie je v najlepšom stave, že už je vo výhľade a jej rekonštrukcia, takže toto bol dôvod, že sa tam nehralo s tou Lokomotívou. Áno, jasné, tá umelá tráva už má životnosť, o tom by vedeli chlapci svoje povedať. Aká je teda, Martin, keď sa na ne hrá? Tak je vidieť rozdiel medzi tou Michalovskou a medzi tými, čo boli postavené teraz, napríklad v Trebišove a vo Vranove, takže je tam poznať tú mäkosť, čo je tam a u nás nie je, takže a niekedy to cítime aj na svojich kolenách, členkoch a áno, tá umelá tráva mala na jeseň už 10 rokov, čo už je možno z pohľadu umelej trávy staroba? Možno. Tak áno, myslím si, že v priebehu jary sa vymení, aspoň mám také informácie, že by sa v apríli malo začať. Tak pokiaľ my hráčov chceme držať dynamike a v rýchlosti tých herných činností, potrebujeme mať vytvorené aj podmienky na to, aby sme ich do toho vedeli tlačiť. A keď tá tráva nie je taká, aká by mala byť, že ich viac bolia klby, šľachy, ako by to malo byť, tak nie je to dobré. No. Potom prichádzajú tie zranenia.
také nie ani z preťaženia, ale z toho, že je to tvrdé, človek kríže cíti, keď brzdí a také, tak nie je to ten komfort, ktorý by mal byť. A to už nehovorím o tom, aké je to s prepáčením hnusné v lete, keď z toho vyžaruje sala teplo a je na odpadnutie. Tak ja myslím, že teraz tá nová tráva, čo sa urobí, už bude mať aj umelé zavlažovanie a už to bude komfortné, tak ako to majú aj iné kluby, tak v týchto veciach sa posúvame, síce pomalšie, ale posúvame sa dopredu, aby tie podmienky boli aj pre mládežníkov, aj pre háčkov. Samozrejme, ale treba povedať, že kluba, hlavne mesto, vedia vždy promptne reagovať. Koniec koncov veci zoberme, že Michalovce ako jedno z mála miest financovali z vlastných zdrojov komplet prestavbu futbalového štadióna, žiadna dotácia ako v iných prípadoch, ako v mnohých iných prípadoch. A ďalšie potrebné práce, čiže samozrejme nikto nepochybuje o tom, že tá umelá tráva bude včasne vymenená. Dobre, čo sa týka tých stretnutí, tam celoslovenský denník dlhoročný, dlho 10-ročný si zgustol na vás po vysokej prehre s Górnikom Zabrze 0-5. Bol, myslím, že aj palcový titulok k tej strane, kde... Áno, nečítal som to a neviem, nečítam. No ja cez internet si pozriem, neviem, čo bolo, poviem, priznám sa, takže neviem, čo tam bolo. Ale tak to je ich názor. Ale samozrejme, bola to taká nepríjemná sprcha. Áno, silný super, ale 0-5 nepoteší nikoho. Tak to bol deň blbe celý deň. To už od rána, áno. To už od rána. Problémy s autobusom, prišli sme neskoro na zápas. Chlapci mali 30 minút, lebo im letelo, domácim letelo lietadlo niektorým hráčom. Proste celý deň blbe. Super mal 7 strel na branu, dal 5 gólov. My sme mali 5 šancí, z ktorých sme nedali gól. Áno, takže ten zápas bol, ten priebeh nenasvedčoval tomu výsledku. To ťažko sa mi hovorí, ale kto tam bol, kto to videl, by to možno ináč hodnotil. Takže z toho hľadiska deň blbec, možno pripisovať aj, že sme hrali prvýkrát na prírodnej tráve. Áno, to je ten odskok loptiny, bolo mäkšie ihrisko, chlapci doteraz trénovali na prírodnej tráve, takže tých faktorov bolo viacej, to sa nevyhovárame, to len konštatujeme, že tak to bolo. Ale áno, 5-0 je aj tak veľa, čo som aj chlapcom povedal, nejaké veci po zápase, na to sa nemôžeme dívať, my reprezentujeme Michalovce, mesto Michalovce a každý zápas sa musia pobiť, aj keď tie podmienky neboli také, ako by sme si predstavovali. Maťo, dokáže aj vysoká prehra v prípravnom zápase zabolieť? Mrzí to kolektív, hoci ide len v úvodzovkách, len o prípravný zápas? Tak ja myslím, že keď človek robí futbal 100%, tak ho zabolí každá prehra. Nie len v líge, ale aj v príprave. Takže nás to tiež zabolelo, myslím, že všetkých. A ešte po takom priebehu, aký ten zápas mal, že mohli sme, ale... Zasa sme doplatili na tú našu efektivitu, ktorou sa už trápime dlhšiu dobu. Máme pred sebou záverečné tri kola základnej časti. Nastúpime proti superom z popredia tabuľky Slovan, Dunajská Streda, Žilina. O čo v týchto dueloch pôjde? Lebo tam už veľmi pohyby v tabuľke nebudú. Nebude tam možno troška už aj úpadok motivácie? Nie, v žiadnom prípade. O čo pôjde? Tak my sme v skupine o záchranu a my sa chceme dívať hore. Viac menej áno, no 99,9 teória ešte žije, ale my sa chceme dívať hore pred seba, áno, ale sme v skupine o záchranu a tak, jak sa môžeme dívať hore, aby sme sa nedívali dole, takže tie výsledky budú takisto dôležité, každý jeden bodík bude dôležitý, aby sme boli čím bližšie možno k tej mete 30-32 bodov a potom si môžeme povedať možno, že bude kľud, čo sa týka nejakej záchrany, ale aby sme sa dívali smerom hore, každý bod bude dôležitý. Určite. A to, že proti silným hrať vieme, tu už odznelo. Trenčín na Ružom Berok remízy. V zápase proti Trenčinu sme neboli ďaleko, možno že aj od víťazstva. Takže zrejme nemáte, Martin, až také veľké obavy o výsledky týchto zápasov, lebo fakt je ten, a SN nám to ukázala, že my sa vieme 100% namotivovať na silných. Vieme im veľmi strpčiť futbalový život tým svojim ľúbivým okulahodiacim futbalom. Takže môžeme niečo podobné čakať aj teraz v úvode jarnej časti z vašej strany? Tak jasné, že áno. Na koho sa viac viecovať ako na popredné týmy slovenskej ligy, tak my sa na to stále pripravujeme na každý zápas, no a tu je tá motivácia možno ešte o čosi vyššie ukázať sa pred nimi. Základnú časť napríklad zakončíme so Žilinou. Slovanu sa pomenujeme až celkom na záver, lebo to je zápas, ktorý rezonuje a my chceme, aby rezonoval aj v mysli divákov, a keď im to tak povieme už uprostred relácie, tak zabudnú, že aj v nedeľu s nejakým Slovanom hráme. Takže, ale ja pôjdem ešte k tej Žiline, tam zakončíme základnú časť, teda doma s týmto superom. Žilina ukazujú aj výsledky, že
až tak sa aj veľmi nedarí proti týmom z horšej časti tabuľky. Tam ako keby Žilinčania možno mali problém potvrdiť úlohu favorita. Možno sa im horšie hrá doplných, ťažko povedať. Čiže môžeme z toho vyťažiť, že Žilina až tak veľmi dobrú bilanciu s tými papierovo slabšími nemá? Tak ja si myslím, že my sme to doteraz v domácich zápasoch nielen so Žilinou, ale aj s ostatnými súpermi potvrdzovali, že doma hrať vieme, doma sme silní a pokiaľ chlapci k tomu pristúpia zodpovedne a dajú do toho všetko, tak doma vieme poraziť hocikoho. Nemám obavy, áno. Žilina má svoje problémy, my máme svoje problémy, áno. Je to tak, že proti tým papierovo slabším možno nebola taká dominantná, čo sa týka výsledkov, ale to sú ich problémy, my máme svoje a ja verím, že ten zápas síce je až tretí v rade, ale dovtedy, že nejaké body už získame. Názory na rozdelenie súťaže na prvú a druhú šestku sa rôznia. Vy ste ako aktívny hráč zažili rozdelenie na prvú a druhú šestku v polovici 90. rokov. Ale možno výhodou bude to, že tie rozhodujúce zápasy budeme hrať proti výkonnostne rovnocenným superom. Lebo podľa mňa, keď vám už ide fakt o záchranu, alebo keď vám už fakt ide o to lepšie umiestnenie, je podľa mňa lepšie hrať proti Podbrezovi ako proti Slovanu. Je lepšie hrať proti Prešovu ako proti Žiline. Čo myslíte? Ja to hodnotenie nechám až na koniec súťaže. Uh-huh. Pretože ja sa dívam na to tak, že futbal sa hraje pre ľudí. To je základná filozofia. Pokiaľ Senica Podbrezová priťahne na štadión 2000 ľudí, tak budem rád. Ale keď priťahne 500-600 ľudí, tak uvidíme, lebo ten Slovan, tá Žilina by mala pritiahnuť viac ľudí a ja by som si prijal, aby tie ľudia chodili sa dívať na naše mužstvo. Samozrejme na Slovensku je to tak, že viac sa ľudí chodí dívať nie na domáce mužstvo, ale keď je tu Slovan, Žilina, Trnava, tak možno ich príde viacej ako sa dívať na domáce mužstvo, keďže náš tím je zložený prevažne z mladých hráčov, odchovancov, samozrejme doplnený. My sme také multinárodné mužstvo, doplnený o nejakých, ale mladých hráčov, ktorí ja od nich vyžadujem, aby v každom zápase išli naplno, aby odozdali do toho, aby ľudia videli, že tam dajú všetko. Aj keď ten výsledok raz sa podarí, raz nie, pretože u tých mladých chlapcov je držať výkonnosť najdôležitejšie. Dostať sa nejakú hladinu a tam ju držať tú výkonnosť. A to je u tých mladých ťažšie. Takže. Samozrejme. No ako vraví váš bývalý tréner, keď ste ešte hrávali za Lokomotívu Košice, Jan Kozák, súčasný reprezentačný kormidelník, že jedine pri reprezentácii sa možno podarilo dosiahnuť to, že už sa ľudia chodia pozerať aj na slovenských reprezentantov a nie na superov. Inde to však veľmi neplatí. Čím to je, že slovenský fanúšik, ale všeobecne a v mnohých športoch a v rôznych regiónoch má takú mentalitu, že sa chodí pozerať na superov? To by som aj rád vedel. Neviem, priznám sa, neviem na túto otázku odpovedať. Neviem. Rád by som to zažil, aby samozrejme tá kultúra iných ako anglická, nemecká, tam sa nemôžeme rovnať, ale možno sa im približí časom, možno, že to chce dlhší čas a sa to zmení. Neviem na túto otázku odpovedať. Samozrejme, lebo ako som vravel, okula hodiaci ľubivý futbal, Michalovce predvádzajú prakticky už 2,5 roka v tej súťaži. Takže nie je dôvod navštevovať stretnutia v minimálnych počtoch, ale uvidíme, čo nám ukáže jarná časť. Máme 9-bodový náskok pred poslednou Senicou. Máme 7-bodový náskok pred 11. priečkou, ktorá zaručuje účasť v nepríjemnej baráži, ktorá bude psychicky náročná. 9 a 7 bodov. Prvý dojem hovorí o tom, že je to pohodlný náskok, ale pri 3-bodovom hodnotení, ak sa to dané mužstvo dostane do laufu, to vôbec nemusí byť veľa. Takže asi s tým povedomím aj absolvujete tie zápasy v horšej šestke. Určite, tak tenký ľad. Tak, jak sa môžete odraziť hore, môžete sa odraziť aj dole, takže musíme byť obozretní od začiatku a do každého zápasu ísť naplno a snažiť sa bodovať, aby sme buď tú dieru ešte zväčšili, alebo minimálne držali na tej istej úrovni, ako je teraz. Verme tak, že v Podbrezovej bola prestavba kádra, Senica získala nového investora, dokonca z Venezueli, z Južnej Ameriky. Tam tá horšia šestka bude psychicky asi veľmi náročná. Tam bude veľmi dôležité sa motivovať chlapcov na to, aby tie veľmi ťažké zápasy zvládli. Tak domáce zápasy niečo nasvedčili tie posledné 4, áno, aj vonkajšie, že doma Trenčín, áno, tam sa hral dobrý futbal. My s tým herným prejavom za klubem nemáme problém, čo sa týka tých chlapci, chcú hrať, vedia hrať, je tam ochota. Výsledkovo sa nám to začalo dariť ku koncu jesene, tak verím, že v tom budeme pokračovať aj v jari, aby sme to sklbili. Aj ten herný prejav, lebo ľuďom sa páči herný prejav niekedy, ale samozrejme záchrana v lige je prvorada.
Ale ja sa chcem už pozerať vyššie, áno, nechcem sa pozerať na záchranu, chcem sa pozerať možno na to 7. miesto, na to 8. miesto, áno, aby sme neklesli nižšie, ako sme teraz 9. A cez to všetko musíme získavať body, lebo ináč sa tá prepas bude zmenšovať. Berie to takto aj hrácky kolektív, Martin, že čo najvyššie je skončiť v tej horšej šestke? Tak jasné, že určite nechceme pozerať sa dole, ale každý by sa mal pozerať hore, aj takto si to v kabíne hovoríme, takže je tam ešte nejaká reálna šanca na tom 7. mieste, čo som počul, takže my sa budeme snažiť sa dostať čo najvyššie v tej druhej šestke, takže. Samozrejme, no čím to je, že taká ozajstná herná kvalita prišla až v záverečných 4 kolách po reprezentačnej pauze, lebo dovtedy, samozrejme, veľmi dobre si pamätáme naše domáce zápasy. Mali sme tlak, ale bol neefektívny, jalový, väčšinou sme strieľali zo stredných a väčších vzdialeností, nevedeli sme si vypracovať čisté šance. Prečo tak dlho trval, nazvime to, no neviem, či to nebude silné pomenovanie, herný útlum? Tak je to proces, ten proces nejaký čas trvá a každý hráč sa vyvíja nejakým smerom a my to musíme uložiť, nastaviť tých hráčov, aby prijali tú našu filozofiu, ktorú chceme, aby sa z ňou stotožnili. A že to prišlo vtedy, tak to by som povedal. Boli tam 4 remízy v rade, takže 4 remízy sa mi zdá. Áno, nie? 4 body. Mám tak, nie, 6 bodov sme získali. 6 bodov, jedna výhra a 3 remízy. Jeseň, jedna výhra a 3 remízy. Takže z toho hľadiska je to posun v tom, že sme sa naučili tie zápasy neprehrávať. Aj. Ale ešte sa musíme naučiť aj tie remízové vyhrávať. A toto bude veľmi dôležité, to je zase nejaká výzva dopredu. Ale všetko trvá nejaký čas, nedá sa urobiť čarovným prútikom, že takto budeme hrať a takto to bude. Lebo ten herný prejav bol dobrý, máme problémy s efektivitou, aj teraz to potvrdzuje sa, že tí hráči potrebujú byť koncentrovaní v tej záverečnej fáze, aby tú šancu, keď majú jednu, aby ju dali. A to sa nám podarilo možno v tých posledných zápasoch, že tú prvú druhú šancu sme dali a ten kolektív sa ukľudnil a potom to dotiahol buď do víťazného alebo do úspešného konca. Takže je to len na nich. Je to v ich hlavách, hovorím. Ja im stále hovorím, že je to vo vašich hlavách a pokiaľ hlavy budete mať nastavené, to mentálne nastavenie bude na správne, bude to veľmi dôležité, lebo niektorí hráči sa im niečo nevydarí a začínajú padať. A to s tým musíme pracovať, lebo to je život, to je fotbal, nie všetko sa vydarí, ale keď sa nevydarí, tak nemôže padnúť dole, že už do konca zápasu ho nie je vidieť. A s týmto pracujeme, aby tí mladí hráči si verili, aby to sebavedomie na nich bolo vidieť. Určite áno. Za týchto okolností, čo je hlavným cieľom kolektívu? Naozaj obsadenie niečo najvyššie priečky v tej horšej šestke? Tak cieľ je dostať sa co najvyššie, ale my máme cieľ posúvať tých hráčov vyššie. Sú to hráči, ktorí už možno nemajú až tak málo rokov, ale sú zatiaľ až tak neskúsení, sme len tretí rok v lige, aby sa posúvali ako jednotlivci vyššie a keď sa oni budú posúvať ako jednotlivci vyššie, aj ten kolektív pôjde vyššie a to je alfa omega, aby tí hráči, ktorí idú vyššie, asi sa predajú, lebo to je cieľom Michaloviec, ale proste to je cesta a my sme ju ako tréneri prijali a pracujeme s tým, aby sme tých hráčov posúvali vyššie. Samozrejme, méty sú, aby sme skončili vyššie, nie nižšie, ako sme teraz, takto to poviem. Záverečné dve otázky, každý dostane po jednu. Pán Šolcic, vy ste istý úsek futbalovej kariéry strávili aj v Prešove. Áno. Čo hovoríte na to, že tento kolektív v januári prakticky nemal zimnú prípravu, keď sa ani nevedelo, kto tam bude trénovať, keď sa vlastne až vo februári rozhodlo, že tam definitívne príde český tréner Mišovec. Robili sa tam kadejaké kortešačky okolo už bývalého trénera Kovalca. Je to podľa vás normálne? Tak neviem, aké tam majú problémy, nevidím dovnútra, ale normálne to z môjho hľadiska nie je, áno. Nechcem to nejak viac rozoberať, lebo nepoznám tú problematiku, čo tam je za tým, aké sú tam problémy, ale z hľadiska nejakého fungovania nie je to správne. Takisto hráči najprv poodchádzali, v zápätí sa vracajú, čiže toto môže veľmi negatívne ovplyvniť ďalšie účinkovanie Prešovčanov o Fortuna League, lebo chýba tam zatiaľ samozrejme psychická pohoda. Martin, je zimná olympiáda, máte aj vy nalepené oči na televízore? Ja zatiaľ ani veľmi nie, takže sem tam si niečo pozriem. Videl som, že tá naša Nastia nám získala tú našu prvú medailu, takže zatiaľ toľko. A asi sa neviete dočkať hokejistov, my žihadlo točíme v útorok, zajtra hrajú prvý zápas s Ruskom, takže toto si necháte ju alebo nenecháte. Ak budem doma alebo niekde pri telke, tak si to asi pozriem, lebo
Myslím si, že budeme mať tréning. Mám taký pocit, že hrajú o 1:45. Nejak takto, hej. Sa mi zdá a... Takže si to asi pozrieme zo záznamu. Proste ten mikrocyklus máme nastavený a nedá sa meniť. No. Ďakujem veľmi pekne za účasť v dnešnom žiadle. Dospelo zdarne k svojmu záveru. Vy ste tu, pán tréner, boli už po tretíkrát, čiže patríte k najčastejšie pozývaným hosťom. Ďakujem. Čiže môjim hosťom bol tréner a mužstva Fortuna Ligového mestského futbalového klubu Zemplín Michalovce Anton Šoltýs. Ďakujem pekne. Moje veľké poďakovanie patrí aj hráčovi opore tohto mužstva. Hoci máte defenzívne úlohy, aj strelecká mužka je vašou silnou stránkou, takže veríme, že na jar to bude pokračovať. Takže môjim druhým hosťom bol Martin Kostelník, hráč Fortuna Ligového a mužstva MFK Zemplín Michalovce, takisto veľmi pekne. Ďakujem za účasť. Ďakujem aj ja za pozvanie. A samozrejme, kamera televízie Mistral ani na jar nebude chýbať na domácich zápasoch MFK Zemplín. Veríme, že na našich chlapci prinesú čo najviac radosti. Dovidenia, do počutia. Dovidenia.